Prevodovka Java 350 OHV. Vyzerá to na pekný pôvodný stav. Bez nejakého, je tu napadnutie kutelom samozrejme, ale to z titulu toho, že v podstate toto sa dosť často zvyklo ulomiť, takže je tu takáto nejaká alternatíva vyrobená. Jedná sa o párové diely, takže veko 61, skriňa 61. To je veľmi dobrý základ pre opravu. Je porezná samozrejme tá prevodovka. No už má na to nárok. No, tak to vyzerá kompletná. Zúbky sú už vyťahané na stranu. Ale môže byť, je to celkom fajn. No. Toto má nárok na to, ale patrí to k tomu. No dobre, takže idem mu rozobrať. Ešte si niečo vyskúšam, upnem si do zvieračika. OK, skúsim si hlavnú riadeľ. Ešte pritiahnem troška. Ale vyzerá, že tam nie je ale vôbec žiadna vôľa. To tiež nie je dobré. Nejaká mala by byť, no ale není. OK. Toto je v poriadku. To je celkom malá, to by mohlo byť, ale tu není žiadna pre zmenu. A to není dobré. Ešte si skúsim povoliť túto nastovaciu skrutku a uvidíme, či sa nejak zmení niečo. Takže neviem, či to budete vidieť takto. Je povolená tá skrutka s tou maticou, niekoľko milimetrov, ale ten hriadeľ hlavný nemá stále žiadnu vôľu. Cvičím tu akurát s hrákom, ale nie s tým hriadeľom. Takže niečo nie je v poriadku. Keď chcete prevodovku otvoriť, už máme skrutky povolené, to veko, tak si musíte aj túto zadnú stenu kvôli tomu, aby vám tesnenie, ktoré je prilepené, vlastne táto zadná časť musí ísť dole, no ale tesnenie tu už není, takže prevodovka bola určite rozoberaná. Tak ten stav je ešte hodne originálny, vidíte to, pôvodné nánosy, všetko. No dobre. Aha. Preto tam nebola vôľa. No, takže už vieme. Preto to nefungovala tá vôľa tam. Ten hlavný hriadeľ potrebuje mať svoju vôľu. Nemôže to byť tak napresno. A toto tam nemá čo robiť. Takže vnútornosti mám vonka. Je fajn, je tam aj tá kalená podložka, ale nie je dobré, že ostala tam. Ona mala ostať tuto na hriadeli, keď sa to vyberalo. Takže musím mu odlepiť stade a zistiť, prečo tam tak drží. No a celé to bude potrebovať umyť, lebo je to lepkavé. Predlohový hriadeľ. Čo vám tu bije do očí? Áno, toto sfarbenie. Tu sa to brutálne prehrievalo. Niekto veľmi vymedzil vôle a dochádzalo tu k veľkému treniu. Veľmi veľkému. Toto dvojkolečko ešte ide ako fajn, ale toto už je problém ho tam dostať. Už proste... No, to kolečko samozrejme nejde až takto, ale vyslovene to drážkovanie roztlačilo v tejto časti prehriatím. Ja dúfam, že nedošlo nejakému popusteniu materiálu. Toto kolečko, to vnútro, tých 300 stupňov tam určite bolo, lebo je to vidieť. Toľko predlohovému, pozrieme sa ešte na hlavný hriadeľ. To sú také prvé nejaké objavy. Ešte toto kolečko zvykne byť, ale tá vôľa je tu minimálna.
Hej, že zvykne byť tento priemer vydratý, ale tentokrát je to, musím povedať, že veľmi presné. Tam je minimálna vôľa. To je fajn. Tu sa odohralo, čo sa odohralo. To je otlačený doraz. Aj toto štartovacie kolečko není špatné, no. Uvidíme, pomeriame, zistíme. OK, z tejto strany je to vidieť. Hop, skúsim vám to nazumovať. Tu. A tu je ten otrepok, ktorý vlastne zadrháva to dvojkolečko, ale to spôsobilo vlastne to prehriate, ale to viem odstrániť, takže tým pádom ho nebude zadrhávať. Ale dúfajme, že teda pevnosť, môžeme skúsiť, aké pevnosti to je, skúsme si to zmerať. Mám tu sadu takúto pevničku podľa tvrdosti a vyskúšame, že takže 40 nič, to ani len nechytí. 45 tiež nič. To je 50-ka. Ani nechytá. Takže vyzerá, že to bude fajn. Skúsime túto 55-ku. A to už ide, to nie je do toho. To cítiť. Takže našťastie, aj keď sa to prehrialo, tak nepopustilo to ten materiál. Lebo vlastne až tých 55, čo teda je predpísaná nejaká tvrdosť, začína do toho ísť, takže to je fajn. Takže není to blato, to som rád. Takže hnací hriadel. Táto kalená podložka by to mala pevne držať a doslova vyklepnutím musí ísť dole, ale ide úplne ľahučko. A ešte má aj vôľu, takže to by nemalo byť. Ale budiš, samozrejme, vôľa tu je veľmi veľká. Je to vidieť. Tam vyslovene chýba materiál. Aj tu. Na tom dvojkolečke. No, štartovacie kolečko je vidieť, že tie zuby majú tvar z toho, ako sa štartovalo a ho vytláča. Takže tuto to máme vyššie, tu je to nižšie. Je to taký nábeh. Samozrejme odpovedá to opotrebeniu a veku. Niektoré je horšie. Jasné, je to opotrebené. Toto by malo byť ostré, ale není, no. Našťastie nikto do toho nejakým spôsobom riadela ďalej nezasahoval, takže to je to pozitívnejšia správa. Takže idem si ich teraz pomerať, tie riadele. Hlavný riadel. Stovky, no. Skúsim ešte trošku. Aby som zase dokázal s tým točiť dobre. Stovky. Toto vyzerá na 2,5 stovky. Je celkom, na to, že to je tu náhodne namáhané, je celkom dobrý údaj.
Takže troška sme si to presunuli. Skúsim to takto. Tu sme na 3,5 stovka. Aj tu. 3,5 stovky. Takže to drážkovanie. Skúsim dať takto. Hop. Opačne. Takže ten chrbát toho drážkovania má taký oblúčik, 300. Nie je to nejaký masaker, ale je to tam. Tak aj ten profil toho drážkovania je vidieť, keď sa na to pozriete. Ako je to otlačené od toho vnútorného dvojkolečka. Takže vyslovene táto prevodovka slúžila, je to na nej vidieť. A vlastne ukazujú toho aj tie parametre. Kde nám to lieta niekoľko stovák. Teraz už sme plus 500 skoro. Teraz naspäť 300. Teraz sme zase na 6 stovkách, na 2 stovkách, na 4,5 stovky. Zaostriš to tam? Zaostriš nie, na 5. Zase naspäť. No. OK, veď však má nárok tá prevodovka. Jazdila. Táto prevodovka jazdila celkom hodne. Predlohový hriadeľ. Wow, tak tento priemer, to je 0,5 sa to tam hýbe, tak to je fantázia. A tu nájde to 0,5 na tom priemeri. To je pekné. Krásne v tolerancii 200 tento priemer. Dobre, no a čo ma teraz bude zajímať je toto. Lebo verím tomu, že to ide takto hore. Bolo to prehriaté. Takže tak. No, neviem, či to bude vidieť. A už sme na konci, to som preletel. No, je to v tolerancii, musím povedať. Neviem, či to vidíte. No, 200. Ale v každom prípade je vidieť na konci. Je taká hranka toho materiálu. Takže pravdepodobne tvar drážkovania aj rozmer je dobrý. Len tu na konci, tým ako sa to prehrialo, tak sa urobil nejaký otrepok. A to je to, čo nám troška bráni, aby to kolečko išlo lepšie do toho. Takže predlohový hriadeľ je výrazne lepšom stave, teda čo sa týka mier, určite sú všetky v tolerancii, kdežto ten hlavný hriadeľ už sa tam pohybujeme v 400. Takže máme to odmastnené, zbavené olejou a máziu. Ložisko nám krásne hučí, tak ale je to pôvodné. Máme tu takúto vôľu peknú, čo sa stáva. OK. No a ideme si to skúsiť poskladať a teraz budeme skúšať, aké sú tam tie vôle. Takže konečne to máme tak, že aj hlavný hriadeľ má vôľu. A predlohový hriadeľ nemá vôľu, ale má tento štartovací segment vôľu, ale niečo si ukážeme. Samozrejme, toto nastavovanie už nám funguje, lebo to doteraz nefungovalo, takže my si vieme vymedziť hlavného riadeľa vôľu, teraz len tak,
Hej. Už je to bez vôle. Troška povolím, aby to bolo počuť. Tak. Ale to teraz nie je dôležité, lebo není tam ešte tesnenie, není to ani zatiahnuté, takže to teraz sa nejdem s tým ešte hrať. Ale chcem si ešte jednu vec pozrieť. Hej. Toto nám zhruba chodí na 1 až 2 mm určite. Skúsim si to zmerať, tieto dve polohy. A potom si zhodíme prevodovku. Ja si ju ešte takto troška poklepem. Pre istotu. A zmerám si, že koľko to chodí. Koľko je tu na tá vôľa. OK, mám to zmerané. Takže chodí to 2 mm. To je dosť veľká vôľa. Ale ukážeme si, kde je ešte problém. OK. Keď sa pozrete, tak výška tých zubov je na jednej úrovni. A tu pôvodne, si to odzumujem, bola podložená táto podložka. Tá má silu necelý 1 mm. Schválne ju tam dám, lebo sa vymedzovala vôľa. Teraz vám ukážem vlastne, čo to urobí. Hej. Zodvihne tie zuby vyššie. Tak tie zuby nemajú byť. Ktoré má byť takto. Musíme tú podložku vybrať, tá tam nesmie byť. Pretože tie zuby musia byť v rovnakej výške. A nie, že to bude o 2 mm takto zodvihnuté. Takže mám to už teraz pozaťahované. Hlavný hriadel. Pekne minimálna vôľa, aká by mala byť. A vidíte, že teraz som nameral vlastne túto vôľu 1 mm približne. Takže mám tu prevodovku OHV. Musel som najprv urobiť nejakú čiastočnú opravu, pretože tá prevodovka nemala žiadnu vôľu. Boli tam podávané nejaké podložky a tým pádom to vôbec nefungovalo a majiteľ to iba takto kúpil a nevedel mi povedať, či vyskakujú prevody, nevyskakujú prevody, vôbec nevedel. Takže najprv si dáme na pomalo. Teraz máme neutrál. To len kvôli radeniu. Neutrál. Dvojka. Neutrál. Vidím, že ale aj tu dokáže vyskočiť rýchlosť. Štvorka. Neutrál. Skúsime znova tú trojku. Možno, že som mal zle zaradené, neviem. Skúsim znova trojku. No, vyzerá, že drží. Dobre. Neutrál. Dvojka. Jednička. OK. Takže teraz máme neutrál. Prepneme prevodovku, aby sme mali troška točky. Tak. Ideme jednotka. Neutrál. Dvojka. No. A vyskakuje nám druhý prevodový stupeň. Je to von. To som tak. Trojka. Neutrál. Štvorka. To pekne drží. Trojka nič. Neutrál. Dvojka. Zajímavé. Vyskočím. No, ani to radenie nefunguje veľmi dobre.
Teraz nevyskočí. Nezaradí tam správne tú rýchlosť. Alebo teraz keď dám do dvojky, vyzerá, že nepodrží, ale cestou nahor máme problém. A nedojde k dobrému zaradeniu. Vyskočí teraz, prevodový stupeň. No je von. A teraz drží. A je von. Dobre. Pravdepodobne tento mechanizmus, tým, že je zanesený, tak nedovoluje to dokonalé radenie a preto vyskakuje dvojka, lebo niekedy vám pustí viacej, niekedy vám pustí menej. Hej. Ono to je zanesené, špinavé a tak ďalej. Urobím si test iba na druhý prevodový stupeň, lebo to je najproblematickejší. Teraz nevyskakuje, teraz som dobre zaradil. Paradox, dám si jednotku, neutrál a ideme do dvojky. Teraz nevyskočí ani bohový. Jednotka nikdy nevyskakovala, teda áno, staj. Dvojka. Teraz vyskočila. Je to o tom, že ten prevodový stupeň, keď nie je správne zaradený, tak tá prevodovka bude vyskakovať. Aj teraz vyskočí, hej? Zle zaradené. A už nevyskočí. Takže je dôležité aj správne zaradiť. Ale v každom prípade tá prevodovka nemôže takto radiť, je tam nejaký problém, treba ho vyriešiť. Takže skriňu prevodovky som rozobral. Tu máme radiacu páku, vidličky, podložka tu sú hriadené, tu máme buferko a chcem vám niečo iba ukázať. Je vidieť, že ho niekto kierneroval, to ložisko, škoda, že to robil. Čo už nevadí, stalo sa a v podstate ešte je toto bufero tu, keď ho dám, dám ho dnu, tak spadne. Všetká masnota je preč, no ale uznáte sami, vyzerá to tak, ako to vyzerá, proste to musí ísť dole. Hlavne, ak chceme toto opravovať, to musí byť absolútne čisté, lebo takéto znečistenie je veľmi veľký problém pre zváranie horčíka. No a tieto nánosy, ktoré sa tu usadili za xxx rokov, treba dať preč. Ešte zaujímavé čísla. Tu na to deto vyzerá obdobne. Tu je číslo prevodovky, ale není ho teraz ešte vidieť. My sa k nemu postupne prepracujeme. Jednotlivé diely máme vyčistené. Všetky tie nánosy hrubé, ktoré tam boli, sú preč. Áno, je to porezné, má to nárok. Má to svoj vek, to patrí k tomu, ale dá sa s tým konečne pracovať. Ale táto časť, ktorá sa tu bude zvárať, tak je čistá, takže to je dôležité. Sú opravené všetky závity, všetky. Dokonca tieto dosť často bývajú poškodené, potom táto zvykne nahradzať šeskou, ale tam býva potom problém, že je veľmi málo miesta v tejto zadnej časti tej skrine, kde je problém to zatiahnuť. Ale tento závit bol poškodený tak hĺbke možno 3 mm a ďalej bol zdravý, takže v podstate sa narezal dlhší závit a tým pádom sa to vyrieši, že tam ostane stále 5, čo je fajn. No a ešte je tu jeden problém, ktorý teraz riešim. No a ako vidíte, historicky to niekto kýrneroval.
je vidieť na tom gufere, že sa pretáčalo. Vidíte tieto... Ono je to staré ešte gufero, je to dokonca barum, áno, je to barumacké gufero, je tvrdé ako skala. Akože ono ešte sa dá stlačiť, ale to keď stlačíte nové gufero, to je mekučké, ale toto je tvrdé. Takže gufero sa pretočilo. Je vidieť, že sú tam vyrité tie drážky. Keď som to meral voči otvoru, tak je o 7 desatín menšie. Ale niekto to aj kýrneroval, to znamená, ako keby zmenšoval ten otvor. Diera pre gufero by mala byť zhruba o 10 menšia, približne. No uvidíme, lebo ide o to, že aj napriek tomu, že toto je o 7 desatín menšie a teraz dávam, tak ide ťažko problém, ale tu ďalej už nám prepadne. Hej. Takže je otázka, že či len tento predok nám vtlačilo do predaju ako ten materiál, alebo či to gufero je vydraté do šikma, lebo ono vyzerá, že je vydraté do šikma, keď sa na to tak pozerám. Takže tu je viacej. Takže možno aj nové gufero, ktoré bude mať 52, tak bude perfektne držať. Uvidím. Takže mám tu už nové gufero, len pre porovnanie. Staré versus nové. Ešte si dám jedno svetelko. No a toto gufero nám tu ide úplne ľahko. Má nejaké stopy. No a teraz len pre zmeranie predstavu. Skúsim to takto. 51,64. 52,26. Takže ak diera je 52, čo je 52, máme 2 desatiny do plusu, takže krásne to gufero bude držať, nemusím tu na nič vymýšľať. Len som si to potreboval overiť, mať istotu, že čo sa udialo, takže neviem, čo sa udialo. Ale určite ho točilo to gufero tu na, takže OK, toto gufero bude krásne držať bez problémov. Ulomené uško spojkovej páčky máme naspäť, je pekne vytvarované. Šírka páčky je zhruba 12 mm, plus minus. Takže paráda. Všetko hrá. OK. Môžeme to vizuálne poriešiť, aby to vyzeralo. Samozrejme nielen veko, ale aj skriňu. A toto druhé veko. Tak. Skúška ešte riadiaceho mechanizmu. Dobre, teraz sme maximum a ideme na druhú stranu. Maximum. Maximum. Dobre. Tak. Fajn. Takže prehodíme štartovacie kolečko. Je vidieť toto, ako je zodraté. Dáme toto nové. Vidíte, zuby sú proste vyšľahané. Dáme druhé kolečko. Kolečko vymenené. Tuto zaisťovacie segerka vymeniť, to je to boj, nie je to jednoduché, ale je to dosť ťažké to odtiaľ vyberať, lebo nemáte pomaly za čo. Takže vnútornosti prevodovky pôjdu dnu, nezabudnúť, táto kalená podložka je veľmi dôležitá, musí tam byť. Takže teraz si robím také overovacie skúšky zmontovateľnosti. Veko je na doraz, riadel má vodu, to je v poriadku. Touto skrutkou si to nastavíme ešte. Teraz vyhodíme tento hriadel, dáme si zase predlohový hriadel, to si skontrolujeme.
Takže je predloha, má peknú voľu, fajn. Môžeme to začať montovať a vymedzovať voľne. Ešte, aby som nezabudol, pôvodné ložisko nemalo krytie. Toto ložisko necháme krytie iba z vonkajšej strany. Bude to lepšie, ako to bolo, samozrejme z vnútornej strany. No, už to nevidíte, ale tam krytka nie je. Hej, to je dole. Pre predstavu, tu je pôvodne krytka z toho ložiska, takže to som dal dole. Bude to pekne mazané od prevodovky. A z tejto strany to ešte viacej takto zazichrujeme. Okrem toho, že pôjde samozrejme gufero, tak to bude ešte lepšie. Takže pôvodné staré gufero, počkaj, to je toto, mi vypadlo, bolo nejaké zodraté. Ja, keď som kúpil nové, celkom dobre tam drží vo vnútri, ale chcem mať 100% istotu, že sa to nepovolí. Používam tento tmel Renzosil a v podstate on keď stuhne, tak je ako guma a ostane pružný, čo je pre mňa veľmi dôležité, takže ešte poistím to guferko. Je toto iba taká vrstvička, hej, natenko natretá, nie je žiadna nejaká grcanica veľká, jemnučko a pôjde toto nové guferko. Len aby bola istota, hej, 100%. Takže teraz si ešte skontrolujem, či kalená podložka je správne osadená na drážkovanom hriadeli, pretože keby nebola, tak o toho zhruba 2,5 mm, čo je hrubá táto kalená podložka, by nám posunul axiálne tento hriadel a prevodovka by správne nefungovala. Historicky táto prevodovka bola 100% opravovaná a teraz som si uvedomil a všimol, a hlavne toto je kolečko prvého prevodového stupňa. Je tam púzdierko, ktoré by tam nemalo byť. Ono to nevadí, však je tam v poriadku. Ale keď si dáme kolečko, ktoré tam má byť, je tam vôľa. Hej, čiže ja neviem, či to teraz jednou rukou vyberem. No nič, musím ho vybrať druhou rukou, musím si položiť telefón. Tak, a keď tam vložím toto kolečko, to znamená, tento priemer bol prebrúsený a tu bolo vložené púzdierko. Tak, a to už má takú vôľu, ako má mať. To len taká zaujímavosť. Ale sedí to dobré. Zuby máme v rovnakej výške, to je podstatné. Paráda, krásne to sedí, není tam žiadna kolízia. Výborne. Aj štartovacie kolečka máme proti sebe krásne v jednej rovine, takže položíme veko a budeme vidieť, aká tam je vôľa. V prípade tejto prevodovky nebude potrebné dávať tesnenie, hej, lebo keby sme dali tesnenie, tak tá vôľa sa ešte výrazne viacej zväčší. Čiže tu to vyriešime bezproblémov tmelom. Tam nevidím absolútne žiaden problém, ale tento hriadeľ musíme teraz vymedziť. Musíme sa s ním pohrať, hej. Tá vôľa tu vyzerá možno 1 mm, ťažko povedať. Ale no, určite ten 1 mm to môže byť. Nič, zase rozobrať, iná podložka, vyskúšať a tak ďalej. Teraz to bude proces hore-dole, hore-dole. Takže kontrola vôly. Paráda, to je presne to, čo som potreboval. Ono ešte sa to trošinka zmení, keď tam príde mazivo donútra. To hriadeľ má krásnu vôľu, parádnu, takže super. Môžeme poskladať, môžeme naplniť mazivom, utesniť, no a budeme skúšať. Takže prevodovka je poskladaná, není ešte úplne zatiahnutá na fest. Musím počkať, než zatuhne tmel, takže dneska ten test nemôžem urobiť. Ešte sa zaistí matica reťazového kolečka, takže to sa nám točí, toto sa nám voľne točí. No a proťahujú sa tieto zadné skrutky, čelné skrutky a bude sa robiť skúška. Takže prevodovečka je ustavená v prípravku. Teraz ju najprv necháme bežať pomalinky, nech si všetko najprv poriadne premaže. Popreradzujeme, poradíme, či všetko je fajn. No a potom budeme robiť záťažovú brzdovú skúšku. Takže nechám prevodovku na 4. prevodovom stupni. Nech to všetko riadne premaže, troška zahreje.
Uvidím jednou rukou, či sa mi bude dať dobre radiť. Máme neutrál, trojka, neutrál, dvojka, neutrál, jednička, neutrál, dvojka, neutrál. Tak sa mi to radí, no. Tak, dvojka, neutrál, trojka, štvorka. Prevodovka už bežala nejaký čas, je premazaná, takže si urobíme najprv skúšky radenia, takže ideme jednotka, neutrál, dvojka, neutrál, trojka, neutrál, štvorka. Nejde to cez spojku, tak to tak treba do toho neutrál, trojka, neutrál, dvojka, neutrál, jedna. OK. Teraz vyskúšame, či nám vyskakujú alebo nevyskakujú prevodové stupne. Najviac testujem dvojku, lebo to je najkritickejšia, najviac vyskakuje. Ale nič, fajn. Trojka. Dobre, to už ani sústrach nepotiahne. Dobre, neutrál. Dáme si trojku. Skúšam dvojku aj smerom nadol. A jednotka aj vyskakuje. Dobre, fajn. No, tým, že to nejde cez spojku, tak tú rýchlosť tam treba tak rýchlejšie dať, hej, lebo však kladie to nejaký odpor. Prevodovka nikde netečie. OK. Necháme ju chvíľku ešte pobežať. Aby som mal istotu, skontrolujem si ešte pre istotu teploty. Neviem, či to bude na kamere vidieť. 23. Dobre. Takže fajn. A tam štvorku, aby to bolo ešte rýchlejšie. Ja mám chvíľku povrčať. Ale už nejaký čas ide, takže...
A to púzdro mierim. 23,5. Dobre, fajn. Za mňa prevodovka hotová. Môže ísť do motorky.